ulici číslo 6 bol oddelený nízkym tehlovým múrikom. Vprediť z domu číslo 6 bol múrik zamurovaný metrom. Keď ho prerástli, znamenalo to, že sú dospelí. Aďa, štrbavá blondinka z prízemia, síce nechcela byť dospelá, ale to vidieť za múrik, to chcela. Čo ako sa Aďa merala s múrikom, jedno tá ho mala vyše hlavy. Až raz, keď bola sama vo dvore, pristavila si k múriku drevenú sobu a uvidela za múrikom utešenú záhradku. Kvitli v nej marhule a na vystrianom trávniku ležal Alex. Oplaďoval si tvár a bol krásny ako princ. Keď ho Aďa uvidela, pomyslela si, že možno aj ona je princeznou a vyskočila na múr. Ruky si dala v bok, vysoko zdvihla roztrapatenú hlavu, ľahúčko drobčila po múriku a hovorila: Ó, som princezna Aďa, Aďuška, Aďušička! A smiala sa. Čo ti šibe? Štekol na ňu Alex. Aďa sa neprestala smiať. Tancovala ďalej. Nechceš sa so mnou hrať? Ani mi nenapadne, zmizni! Povedal Alex a na uši dal plišové slúchadlá. Aďa rozkočila na stredom dvora a sadla si na drevenú komoru. Bola smutná, ale neplakala. Po chvíli k nej prišiel Belo. Aďa, on je taký, nikoho nemá rád. Ani stromy, ani vtáčiky. Sedí, oplaďuje sa, niekedy aj číta, ale nič nedočíta. A keď si mu prstupka vracia, hádz do ňangliča. Klebetná baba, pomyslela si Aďa. Poď, Aďa, budeme sa hrať na kozmonautou. Belo motúzom prizemnil sebe aj Aďe, pozrel stové fľaše s pozemským kyslíkom. Čo ako chcela Aďa zabudnúť na Alexa, nedarilo sa jej. Raz ráno sa zobudila a pozrela do záhrady. Alex ležal na lavade. Bol do bronzova opálený, jedol marhulu a oči si zatemnil zrkadlovkami. Uvidel ju. Čo sem stále zízaš? Toto je moja záhrada. Aďu pichlo pri srdci, ale nevzdávala sa. Musím to skúsiť ešte raz. Jeden jedinký raz. Opakovala si v duchu. Možno ma bude mať rád. Raz, dva, tri, teraz! Povedala si a doskočila do záhrady. Pomaly šla za Alexom. Trochu sa natiahla za Alexovou rukou. Alex myslel, že zobrať niečo z jeho veci a okrikol: Ničoho sa nedotýkaj, držania. Vieš čo, Alex? Mohli sme spolu oplaďovať a rozprávať. Ja viem, je to tvoja záhrada. Všetko je tvoje. Ale slnko, pozri. Slnko máme spoločné. Nechcem sa s tebou oplaďovať ani rozprávať. A prečo? Vraj prečo? Chcem sa oplaďovať sám. A vôbec nemám ťa rád. A prečo ma nemáš rád? Pozri sa na seba, aká si bielá a štrbavá. Si špata. Aďa sa zvrtla a bežala z múriku. Rýchlo sa vyšplhala, prebehla dvorom, vybehla skôr na najvyššie poschodie. Kde si klikla do kútika a rozplakala. Precitla, až keď začula Belov hlas. Aďa, ja ťa mám rád. Najradšej na svete. Aďa otvorila oči a oproti sebe uvidela Bela s dvomi vrecúškami mlieka. Ukazoval na vrecúška a hovoril: Pozri, z mliečnej cesty, poď, ukážem ti celý vesmír. Belo otvoril dvere a ukázal na bielý rebrík, ktorý viedol na strechu. Do strechu bolo vidieť celé mesto. Aďa sa pozrela do Alexovej záhrady. Alex bol taký maličký,
že by sa zmestil do vrecka a iný šiat ako nepotrebná smietka. Keby som mal raketu, vyleteli by sme nad mesto. Kam by sme leteli? Niekam. A je to ďaleko? Neviem. A sú tam aj štrbane? Jasné, ale ty si tá najkrajšia. Poletíme. Prinies kyslíkové fľaše. Velo priniesol octové fľaše. Pripevnili si ich na krky a postavili sa tvárou k slnku. Zatvorili oči. Po chvíli sa opýtala. Letíš? Letím. Odpovedal Velo a chytil mu za